Otázka hneď na začiatok. Spoluprácu s Vietnamom vidíte pozitívne alebo negatívne? Napíšte svoj názor dolu do komentára. Slovensko-vietnamské vzťahy zažívajú v roku 2026 veľký reštart. Oficiálna návšteva predsedu vlády Roberta Fica v Hanoji vyslala jasný signál. Éra útlmu, ktorá trvala od roku 2017, sa skončila. Slovenská delegácia prišla do Vietnamu s jasnou víziou premeniť historické väzby na moderné strategické partnerstvo, ktoré prinesie miliónové kontrakty pre náš priemysel. Medzi Slovenskom a Vietnamom neexistujú žiadne otvorené politické otázky, vyhlásil Robert Fico po stretnutí s vietnamským premiérom Le Minh Hungom. Slovensko sa chce stať kľúčovým prepájacím mostom medzi Európskou úniou a Vietnamom. A nie sú to len prázdne slová. Vietnam je už dnes pre nás najvýznamnejším partnerom v celej juhovýchodnej Ázii a tretím najväčším obchodným partnerom na celom ázijskom kontinente. Najväčší potenciál vidia obe vlády v dvoch strategických oblastiach – v atomovej energii a v zbrojárskom priemysle. Vietnam sa rozhodol pre cestu jadrovej energetiky a Slovensko, ako krajina s desiatkami rokov unikátnych skúseností s prevádzkou a výstavbou atomových elektrární, mu má čo ponúknuť. Nejde len o technológie, ale aj o vzdelávanie expertov. Podpísané memorandum medzi slovenskou spoločnosťou VÚJE a vietnamským Vinatomom je prvým reálnym krokom k tejto spolupráci. V oblasti obrany ide o ešte konkrétnejšie kontúry. Podpísané memorandum medzi ministerstvami obrany otvára dvere nášmu zbrojárskému priemyslu. Vietnam modernizuje svoju armádu a slovenské firmy majú v Hanoji vynikajúce meno. Pre náš domáci priemysel to znamená nové zákazky a posilnenie zamestnanosti. Súčasťou delegácie neboli len politici, ale aj rozsiahla skupina slovenských podnikateľov. Tí sa zúčastňujú na dvoch veľkých obchodných fórach, kde hľadajú prienik na dynamicky rastúci vietnamský trh. Zaujímavý posun nastal aj v turizme. Vietnam sa pre Slovákov stáva exotickou destináciou číslo 1 v regióne. Vďaka tomu, že Vietnam umožnil slovenským občanom bezvízový styk až na 45 dní, navštívilo krajinu za posledný rok viac ako 18 000 našich turistov. Robert Fico dokonca v Hanoji naznačil ďalšiu ambíciu – vznik priameho leteckého spojenia medzi Bratislavou a Vietnamom. Robert Fico uzavrel svoju návštevu pozvaním vietnamského premiéra na Slovensko. Cieľ je jasný – udržať tempo spolupráce, o ktorom sa nám podľa premiéra doteraz ani nesnívalo. Slovensko sa vracia do juhovýchodnej Ázie vo veľkom štýle s dôrazom na národno-štátny záujem a ekonomickú prosperitu. Malo by Slovensko viac investovať do takýchto partnerstiev s ázijskými krajinami, alebo by sme sa mali držať výhradne európskeho trhu? Napíšte mi svoj názor do komentárov, som zvedavý na vaše postoje k slovenskej ekonomickej diplomácii. Ak chcete mať prehľad o ďalších dôležitých zahraničných cestách našich predstaviteľov, dajte videu like a kliknite na odber. Ďakujem za sledovanie.